Vítajte sleční a páni, a toto je ďalší vlog s témou. Konečne s témou, lebo minulé sme rozoberali, jakú tému by ste chceli prebrať. No a mal som tam dve otázky od veľmi mne známych ľudí, takže prvá otázka bola od Pyromaneska, prečo som skončil s natáčaním gaming videí. No, ono je to v podstate ľahké, lebo ja poviem to takto, môj počítač je v oprave a bude to trvať ako si trošku dlhšie, lebo som to mal hodne zavírované. Nestaral som sa o to a teraz som na to doplatil. No, to by bola asi tak tá prvá téma. Druhá je téma od Peter Angel, zdravím ťa, Peter. Prečo nie som na Skype? No to je vynikajúca otázka a vlastne aj tou prvou témou to je tá odpoveď na túto tvoju otázku, lebo jak vravím, ten počítač je v oprave a ľahko na matkinom to nejde, lebo keby som si ťa pridal tam, tak matka by vyšilovala a nebolo by to také, viete čo. No, tretia téma, o čom by som sa chcel baviť, je nový Assassin. Je to presne tak, bude sa to volať Assassin's Creed Unity. Bude to, čo som ja započul, tak sa má to byť Connorov syn, čože prekvapenie, že Connor mal syna, no tak to hral trojku, tak vie. Má to byť Connorov syn a bol by som strašne rád, keby sa to odohrávalo v Paríži, lebo Paríž ako nádherné mesto, aj čo som videl z traileru Assassin's Creed Unity, tak ste videli aj tú gilotinu a krk preč. No, má sa volať Arno, presne tak, a Connorov syn, no tak viete, dokážete si vypovedať, no. Bol by som neskutečne rád, opakujem znova, keby to bolo v Paríži, lebo by to bola príjemná zmena potom Assassin's Creed 4 a 3. Nehovorím, že ne ako Havana, alebo Kingston, alebo Tulum, to Tulum, ne, to nie je také mesto. Havana alebo Kingston, to boli úžasné mesta, parádne mesta, ale vážne si myslíte, že by sa to dalo vyrovnávať s dvojkou? S Rímom? To sa absolútne nedá. V tom Ríme, v tej dvojke, to boli mestá, ktorým ste sa mohli proste Awesome City, nádherné mesta a povedzme si úprimne, Havana nebola až taká, bola krásna. To je ako nič o tom, ale sami viete. No a fakt by som bol rád, keby to bolo v tej Paríži. Kto videl trailer, tak asi videl, že bol pekne oblečený, tak má všetko. A ja neviem čo dodať na to, strašne sa na to teším, tých trailerov teraz som videl moc a aj o Batmanovi som videl nového, Dark Knight som videl, aj Far Cry 4, je toho skrátka hodne, hej, a to bolo asi dneska, čo som všetko chcel prebrať, tomu Assassin's Creed Unity už asi nič viac nedám, keby som zistil nejaké lepšie a početnejšie informácie, tak vám ich poviem, o to sa nebojte. A na dve otázky, čo boli v komentároch, už som odpovedel, ak tam boli teraz nejaké pribudnuté, tak sa ospravedlňujem, neviem o tom, takže sorry ľudia, ale ja za to fakt nemôžem. A no v pozadí tu môžete vidieť Xbox, práve sa chystali zrať Assassin's Creed 4 Havana. Áno a vlastne som už chcem natočiť pre vás unboxing. Unboxing ne Xboxu, pretože ten už ide, ale jednej takej dobrej hry. Možno to vydám ešte dneska, uvidím, jak to stihnem, ale čo pre vás neurobím. Takže majte sa pekne, dúfam, že si z toto video užili, že ste sa niečo nové dozvedeli a jak vravím, stále sa opakujem, takže ma vôbec nepočúvate, som totálny kreten, ale čo to som ja? Dobre, takže majte sa pekne, čaute a nazdar. Nie, zle som to vypol. Sa ťažko vypí.